Axel, stawaj. Ideme dneska na výlet. Dobré ráno. No. No poď hore už. No poď hore. To nebola. Už to jede. Pred výletom sa treba posilniť. Ahojte, vítam vás v novom videu. Dnešné video bude opäť zo sedla. Poďme s Axelom na Martinské hale. Nehryz ma. No. Poďme spolu s Axelom na Martinské hale. Takže najskôr si ho idem vyčistiť a vyrazíme za Lenkou. Musím ťa učesať. Ustup. Poď. Tak. Riadne vysoká tráva. Ja mám takú alergiu, že to je koniec. S Lenkou sa za chvíľku máme stretnúť na mieste určenia. Tu máme prekážku. Vodný príkop. Hop. No. Ja som stratila ešte aj balíček vreckoviek, čo som mala za sebou. Už sme sa zoskupili a ideme na to. Axel sa nechce napiť. A zim, že už trikrát pil. Stretli sme nejakú smečku psov. To sú nejaké ovčiarské asi, že? Tam je bača. To sú jeho psy. Ideme pokúsať. Pomaličko. Ešte Axel šetri sily, ideme až hore. No. Axel fučí ako nejaký ohnivý drak. Čo sa deje? Ľud. Nie, že sa tu prizabijeme. Pomaličky. Tu ešte bude prekáčka. Pozoraha. Hop. Wow. Bari na bok. Na bok. Pomaly. Jízda. Áno, ideme tou istou cestičkou, ako sme šli v minulom videu. Lenku už poznáte z predošlých videí. A máme tu padnutý strom. To je nevyspytateľné situácie sa stávajú. Sa rozbiehaj. No. Axel, čo to je? Poď. No poď, to nejdeme skákať. No on to počul, že skákať. Poďme. Nie, musíš skákať, stačí, keď to podlezieš. Poď. No poď, šup. Poďme, šup. Šup. Poďme. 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 Wow. Ideme asi pešo chvíľu, ak mi sa pes nechce. No pomej. Bude tak kúčiť. No poď, Axel. Ty prestal kúčať, keď som zasadla. Ja použijem asi toto vodítko, čo mám na psa.
Si mokrý ako taký spotený kôň. Pozri, ako rýchlo musíš ísť. Vidíš? Začína tu byť lepší vzduch. Vysokohorský. Už aj ja som spotená, nielen Axel. Že? My sme takí prepojení asi. Môjho nikdy kvapka. Suchý. Čo robíš? Prestávka na 10. My nemáme 10. My nemáme, my si dáme až hore. Natočím vám, kde už sme. Takže sme tu, tu začína asfaltová cesta a tu je už cieľ, Martinky. Orientačný bod. Sme pod Kalužnou. 1053 metrov. Poď sem, Barry. Poď sem. Chodia tu už auta, takže ideme dať na vodítko. Odtiaľ to je pekný výhľad. Taký roj, to za nami nejdu až tak, či? A za Axela sa strašne parí. A to asi má repelent, takže nechápem. Hej. No ale je spotený. Máme odbočku na chatu Čučorietka. Paďme. Nie jesť, vydrž. Hore si už dáš, paď. Paďme. Poď ešte kúsok. Poďme. Konečne sme v cieli. No, v cieli ako v cieli, možno to je iba medzi prestávka, ale musíme sa napiť. Prišli sme do cieľa číslo 1. Uhú. Dobrý deň. A Zimko sa ide váľať, už sú prípravy na to. Sme všetci v napätí. A ja odsedlám. Kokso. Som to mala tak dobre dotiahnuté. Barry, poď sem. To je Axelo naháňa vždy. No, no. Ticho. Dostali sme aj vodu pre psa. Proste niečo, že to nestihnem natočiť. Práve sa Azim škrabal za uchom. Mazniareň. A to máte nacvičené, či to robíte áno, na ostra? Áno, to máme nacvičené. Á, Gretka, aká jastkyňa. Neopieraj sa o mňa, ako sme si to vraveli. Ako sme si to vraveli. Greťa, tak, pekná. Odfotiť. Dotiahneme. Ideme. Teraz ideme priamo po zjazdovke. Tu nás sa v zime lyžuje. Takže majú čo robiť chlapci. V zime to tu býva plné, že? Je to také navštevované stredisko. Pre tých, čo nepoznajú Martinské hole, odporúčame vám sem prísť. Rodinky s deťmi. Ako vieš?
Aha, či Martinky pre rodinky, to som nevedela. Ale príroda je tu nádherná. Začína trošku mrholiť a nás to neobradí. Práve dorazili na chatu Javorina. Krásny výhľad odtiaľto. Tam je nejaký psík, aha. No, taký podobný ako Floppy. Zasadneš, chytíš ich? Áno. Lenka už išla do chaty, zobrať niečo na občerstvenie a my tu čakáme. Ja, dva kone a tri psy. Paď sem, Gretka, paď sem. No, Gretka ide. No, oni mi zožrali bičík práve. Axel, nemôžeš mi zožrať bičík. A zim ho v tom ešte podporuje. Máme koláčiky, už prší. No, ja stojím si aj tanierikom. No, musím nie, prestať točiť. Strašná tlačenica tu je, sa mi zdá. Ale kde je pivko, tam sa. No, ale Axel to tu chce spásť, on nechce pivko teraz. Poď sem, cúvej. Haló. Cúvej. Začalo akurát pršať, tak sme sa schovali z boku chaty. Ale pozri, aké krásne výhľady. Krásne výhľady. Celý Martin. Aj grúdky trošku. Nikola pekne umilo. Krásny výhľad. No jasné. Už zase nasadáme a ideme pokračovať. Lenka za zimom nám už odklusali preč, tak sa ich snažíme dobehnúť. Tam aha, aký oblak ide. Vlastne koniec vleku je úplne zahalený v oblaku. Ty vysielač. Ja to mi sa tam nezmestí, Lenka. No vyskúšaj. Axel, poď pekne dole, po cestičke. Dá sa ísť aj druhú stranu. Poď. No, 10 minút. No, ale do kopca strmeme. To už poďme domov. Na dnes stačí. Nemám ani bičík. Takže no, to by nešlo. Asi mi súpi, tak do pohoda. Ja idem tak, ktorá. Dobre, poďme.
Cik, pauza. Ideme po žltej turistickej trase, odtiaľ tu máme ešte tak hodinu dole. Ale už je tu super povrch. Hej. Myslím si, že... Ale bude aj horšie. Už je tu fajn, aha, môže sa aj pásť, už je dobré. Slniečko vybieha spoza obláčiku. Lenka robí úpravu terénu. Strom spadol. Spadnutý strom. Stoj. Silná žena. Dokáže upratať spadnutý strom. To sú vážne veci. Veď aby sme prešli. Takže toto bude koniec dnešného videa. Idem Axela ešte osprchovať a vidíme sa v ďalšom. Ahojte.